viete, ja možno niekedy zabudnem text, alebo sa stratím v tom, čo mám napísané, potom budete tlieskať, strašne dlho to potom budeme, tak už nebudeme tlieskať, keď urobím pauzu. Ja som veľmi rada, že ma oslovili, že sa môžem sem medzi vás prísť a keď mi zatelefonovali, že Žarnovica bude mať svoje dni, tak som sa tak potešila, že super. A ja už síce v Žarnovici nebývam, ale keď sa ma niekto v tom veľkom meste, lebo som odišla do hlavného mesta, a keď sa ma tam niekto spýta, odkiaľ pochádzam, tak ja vždy tak hrdo, zo Žarnovice. A potom väčšinou príde otázka, to je kde. A to ma samozrejme vie poriadne na zlosti, lebo my sme jedno z najstarších miest, ktoré sa nachádza na strednom Slovensku. Prvá písomná zmienka o Žarnovici. Vyskúšam si vás, viete? A tak pán primátor, keby nevedel. No, áno, 1332, presne tak. Normálne sa u nás sa varilo pivo na začiatku 17. storočia. Vedľa pivovarov bola aj pálenica. A neskôr sa teda pivovar presunul, to už vieme kam. Pokojne ma môžete doplňať. Bol postavený v 13. storočí, neskôr patril rodine Dolciovcov, pod hradom sa nachádza 22 hektárový revištský rybník a hrad stal až do konca 18. storočia, vtedy vyhorel. Vie niekto, akým spôsobom? Tá história je strašne dlhá, musím vás nejako zabaviť, takže by bolo fajn, keby ste sa zapájali. Nie, neopekali si. Udrel blesk do tohto hradu, takže na základe toho vyhorel. Nož, v našom regióne mala v minulosti veľmi silnú základňu aj výroba farebných kovov, a to najmä v dnešnej časti Žarnovická huta, kde je tzv. Strieborná huta. Začala stavať v roku 1736 a ročne produkovala viac ako 6000 tón zlatostrieborných zliadkov. A práve v tejto chvíli pozývam na pódium spevácky zbor Žarnov. V ich podaní si budete môcť vypočuť skladby Domovina moja, Moja zem a Kto za pravdu horí. Teraz by som nechala pána primátora. Pán Kamil Danko, nech sa páči, poďte sa medzi nás, aj vy by ste nám mali povedať pár slov na otvorenie. A asi kto to bude na vašu výšku, pretože ja už odpevní, tak som rovná vysoká. Teraz neviem, či to je výhoda alebo nevýhoda. Ale ja tak neoficiálne, vážení milí hostia, vážení prítomní, dovolte mi aspoň pár slov, pretože oficiálne tam v programe je, že mám mať nejaký príhovor. Ja veľmi na tie oficiality nie som, nemám ani insignie a ani nejakú trikolóru, pretože ja skôr som mal predstavu o tom, že nie sme tak veľké mesto, aby sme skutočne robili nejaké bombastické dni mesta, ale skôr predstavu o tom, aby sme sa naučili naspäť stretávať. Znovu. Mne to strašne vadí. Ja som preto pozval aj pánov riaditeľov firiem, zástupcov organizácie, aby sme jeden o druhom vedeli, pretože tu žijeme a my sme sa akosi v poslednej dobe prestali rozprávať. Nevieme sa rozprávať, zabúdame, skôr si píšeme, mailujeme si a to sa v tom horšom prípade natáčame, vyhrážame a podobne. Ale sme tu všetci v tejto Žarnovici a ja znovu chcem, aby sme
naspäť našli akosi cestu k sebe. A nie len my, preto som pozval aj kolegov starostov, pani starostky z okolitých obcí, aby sme jednoducho vedeli, čím žijeme. Čo nás trápi, možno, že sa to dozvie pán riaditeľ firmy, pani riaditeľka školy od jedného alebo od ktoréhokoľvek iného. Preto som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie, že ste tu. Určite bude ešte dosť času, aby sme všetko prebrali a prebrali to, čo nás nejako trápia, alebo odkedy sme spolu neboli. Dnes tu máme niektorých zástupcov týchto športov, aby navzájom taktiež o sebe vedeli, pretože ja som zistil, že mnohí ani skutočne nevedia, v akej súťaži hrajú a sú veľmi prekvapení, že napríklad naši fotbalisti postupili do tretej ligy, aj keď teda v tom suseckom derby to nebola žiadna výhra, ale to radšej nebudem spomínať. A tieto dni mesta strávime podľa vašej ľudovole. Ďakujem. Prevezme Mestský futbalový klub Žarnovica za dosiahnuté výsledky v oblasti športu a za postup do spomínanej tretej ligy. Ja priznám sa úprimne, že čo sa týka žarnovického futbalu, no nevyznám sa. A keď sa povie Žarnovica a futbal, tak u mňa sa to celé začína a končí pri mene Adam Nemec. Ale dostala som takýto textík. Takže Mestský futbalový klub Žarnovica je nástupcom futbalového klubu Preglejka Žarnovica. Vznikol v roku 1996 ako občianske združenie. MFK má viac ako 100 členov. Z toho je okolo 80 členov do veku 18 rokov. Prosím pána primátora Kamila Danka, pani viceprimátorku Alenu Kazimírovú, aby odovzdali výročnú cenu zástupcovi prezidenta MFK inžinierovi Petrovi Mikuškovi. Takže aj pána Petra Mikušku poprosím. Ja som veľmi rád, že môžem odovzdať toto ocenenie a túto výročnú cenu. Moja predstava je asi taká, že už veľmi nepostupujte nejak veľmi vysoko, ale skôr s tou novou baňou to urajte lepšie na budúce. Takže gratulujem všetkým, dúfam, že tým to odovzdám. To boli nejaké interné, lebo som nepočula ani ja. To bola iná cena. Ak môžem, tak ja by som trošičku ešte doplnil tú informáciu, pretože chýbalo mi tam jedno meno. Nebolo to všetko. Viete, chybička sa uvodí. Jasne. Takže tým členom, ktorý sa zaslúžil, čo sa týka funkcionárov, o nejaký ten úspech, bol aj inžinier Tomáš. A ešte poviem trošku takú historku, ani to nie je historka, je to totiž to realita. Sme si až teraz všimli, aký sme starí a hovorím o sebe, Miškovi Danišovi a Jankovi Tomášovi, lebo my sme boli tí, čo sme pred tými 30 rokmi hrali na tom ihrisku tú tretiu ligu, takže bohužiaľ. Ale tešíme sa z úspechov terajších, tých našich futbalistov. Je nutné ale poďakovať naozaj primátorovi mesta a mestskému úradu za to, že tá spolupráca je naozaj na úrovni a hlavne finančne nám veľmi pomáha. Treba poďakovať všetkým ostatným sponzorom, nebudem ich menovať, aby som zase niekoho nezabudol. No a samozrejme treba poďakovať všetkým fotbalistom, všetkým od tých najmladších po tých posledných. A samozrejme ale aj fanúšikom a divákom, bez ktorých sa fotbal robiť nedá. Keď si predstavíte, že budete hrať pred prázdnymi tribúnami, tak to nie je ono. Ale pokiaľ tam príde 300-400 ľudí, ako chodí teraz, tak je to celkom príjemné. Ďakujem pekne ešte raz a dúfajme, že vás budeme všetky tešiť našim výsledkom. Prvá výročná cena. Ja v tejto chvíli pozývam medzi nás magisterku Juliu Hlaváčkovú, štatutárnu zástupkyňu občianskeho združenia Samaritánka. A môžete sem tu jedniši mikrofón. Ďakujem. Všetkých zdravím. Samaritánka ako taká je 10. rok v tomto meste a dúfam, že
budeme zásluhou toho, že budeme spolupracovať aj s Vúdskou, s ministerstvom, s mestským úradom, že budeme fungovať aj naďalej. Poskytujeme služby sociálneho charakteru, to znamená zariadenie pre seniorov, špecializované zariadenie pre ľudí s Alzheimerovou chorobou, zariadenie opatrovateľskej služby a denný stacionár. Zopakujem, že cena pokutuje kolektívu zamestnancov neziskovej organizácie Samarita a to za obetavú a záslužnú prácu v oblasti sociálnej služby. Skutočne ja som nemal žiadnu pripomienku takémuto návrhu na udelenie výročnej ceny, pretože ja si skutočne veľmi vážim vašu prácu a vždy, keď mi vydá čas a teda dovolím aj zdravie, tak veľmi rád príde medzi vás a to dobre viete, keď ma kedykoľvek pozviete. Takže želám vám všetko dobré celému kolektívu tejto neziskovej organizácie a úprimne vám ďakujem za to, čo pre tých ľudí, ako ste povedali, klientov robíte. Skutočne si to vážim. Ešte raz gratulujem. Ďakujem. Ďakujeme. Chcem poďakovať za takéto ocenenie, je to veľká česť a chceme aj naďalej tie naše služby poskytovať na takej úrovni, aby boli spokojní či už príbuzní, aj poberatelia. A ďakujem za spoluprácu aj s mestom, aj so všetkými tými inštitúciami, či už skupina Prami, ktorá k nám chodila už teda 10. rok a potom spoločenské podujatie som bez nej nezaujdu. Takže všetkým veľká vďaka a veľa zdravia. Ďakujem. Najkrajšia okresná záhrada, tak sa volala súťaž, ktorú vyhlásilo naše mesto v júni. Bola to súťaž pre obyvateľov rodinných domov a pre celé bytové spoločenstva, takže súťažilo sa v dvoch kategóriách. Do súťaže ste mohli prihlásiť predzáhradku alebo záhradu rodinného či bytového domu. Prihlásilo sa 12 súťažiacich, 9 v jednej a traja v druhej kategórii. Odborná komisia vybrala víťazov, hodnotilo sa celkové prevedenie úprav, estetickosť a originálnosť nápadov. Samozrejme už poznáme mená víťazov a tí si v tejto chvíli prevezmú ocenenia, peňažné poukážky na nákup záhradkárskych potrieb alebo okrasných rastlín v predajni Záhradkárstvo vo dvore na námestí SMP v Žarnovici a diplomy. Ceny odovzdá, ako som už spomínala, pán primátor mesta Kamil Danko a viceprimátorka Alena Kazimírová, ktorá je aj predsedkyňou odbornej poroty, respektíve Boha. Začíname tretím miestom v prvej kategórii, teda majitelia rodinných domov. Tu sa porota rozhodla udeliť dve tretie miesta. Takže najskôr prvé. Diplom a nákupnú poukážku v hodnote 20 eur získava Jolana Rybáriková z ulice Svobody. Rybárová, ja sa ospravedlňujem. Pani Rybárová. A myslím, že medzi nás môžeme rovno pozvať aj pani Andreju Kúšikovú z ulice Na Ležiskách. Možno poďte sa postaviť aj, aby sme vás počuli, čo hovoríte, lebo tak pekne im rozprávate. Ďakujem. Som zvedavá, čo budete pri tom ďalšom a ďalšom, viete, nechajte si. Ďakujem pekne. Ja som pogratuloval pani Rybárovej za to, že bola ocenená a že si vážim, že aj keď teda v súkromí, ale má vzťah k tomu peknému, zelenému, ozdobenému miestu, pretože my sa snažíme o to v meste a nejak sa nám to veľmi nedarí. Takže dúfam, že nejaké nápady od nej získame. Ešte raz gratulujem. Tak za ňu získavate 20 eurovú poukážku na nákup v predajni záhradkárskych potrieb. Gratulujem. A nákupnú poukážku v hodnote 30 eur si príde prevziať pani Margita Antalová z ulice Slobody, teda by mala prísť. Ale ospravedlnila sa z rodinných dôvodov, nepríde. Tak len aby ste vedeli, toto je jej záhrada a bola na druhom mieste. A víťazkou v prvej kategórie a šťastnou majiteľkou 40 eurovej poukážky a diplomu je pani Elena Štefanková z ulice Nad Mlynom.
To vám môžem len závidieť, nám sa toto v meste asi na veľkom priestranstve nikdy nepodarí, takže aspoň takéto ocenenie od vás. Možno pre inšpiráciu aj pre ostatných a pre tých, ktorí sú na veľkom priestranstve, aby si vážili, sa nám niečo podarí niekedy v priestranstve. Hlavne dobré zdravie. Zisková organizácia z ulice Partizánskej. Ale vážim sa to a som veľmi rád, že komisia vybrala vás. Ja som ani nevedel, že takéto aktivity máte. Ďakujem. A zásluho toho, že nám požičiavate pracovníkov, ktorí nám to pomáhajú, lebo tí naši na tých vozičkoch už nevládzu. Ale mi to teší toho. Tešíme sa aj veľmi. Na druhom mieste diploma 30 eurovú poukážku získava bytový dom 876 na ulici Fráňa Kráľa. Nachádza sa niekto z tohto bytového domu medzi nami? A hlavne sa na nákupnú poukážku v hodnote 40 eur a diplom získava spoločenstvo vlastníkov bytov 831 na ulici Mierovej. A jasné, však to ja viem, že tam bývate. Podarilo takto krásne si projekty okolo a hlavne to prišlo. Ďakujem všetkým. Tak musím sa priznať, že som tak prišla za Maťou a hovoríme, ahoj, ja som Táňa, mám našky, ja ťa poznám. A ja že, aha, mám si koľko malé, keď sme sa naposledy videli. On vyzerá úplne inak. Úplne ten iný človek. Ahoj, prepáč. Kým si prišla, som si dovolila využiť chvíľočku. Čo ste si pre nás pripravili? Takže, dobrý deň. Dnes vám zaspívame tri piesne a zahráme teda také niečo osviežujúce, známe pre mladých ľudí, sú to všetky tri anglické piesne, tak rada sa bude páčiť. Jesus and the saints and all the problems.
Ja vždy rada prídem, keď niekto dospieva alebo dotancuje, ešte tlieskajú vlastne tomu umelcovi a prídem do toho ja a ešte si tak ako zlíznem ten potlesk. To je veľmi dobrý pocit. Áno, ale toto boli oni. One of Us, tak sa volala jedna z piesní. One of Us je jeden z nás, keby sme si to preložili. Jedna z piesní sa volala Get Lucky, teda byť šťastný, taký voľný preklad. A We Are Young, teda sme mladí. No, tak by sme mohli pospájať tieto názvy piesní a teda nie jeden, ale každý z nás nech je stále mladý a šťastný. To vám prajem, aby ste boli šťastní, spokojní, aby ste si užívali, čo sa okolo vás deje, aby ste sa tešili z toho, že aj také mesto ako je Žarnovica má svoje dni a že hoci je to mesto malé, ale je naše. A buďte naň hrdí, tak ako som hrdá aj ja. Oficiálne otvorenie máme za sebou. Ja vám týmto ďakujem, že ste prišli. Môžete sa zatlieskať. A veľmi rada by som vás v tejto chvíli pozvala na námestie oproti Elektru, pretože tam bude pokračovať program.